Ahojte, vítam, alebo respektíve teda na kamere už všetci vítame poslucháčov a týmto pádom asi aj sledovateľov portálu gamesite.sk. Dneska sme sa tu zišli, aby sme si dali koncoročný, teda posledný podcast v tomto roku, teda už tým správnejším názvom Vidcast, bude niesť číslovku 60 a dneska so mnou na mikrofóne a kamere tu privítam Jana. Ahojte, čaute. Dominika a Roba. Ahojte. Dnešný podcast bude možno trošku výnimočný a hlavne iný v tom, že nebudeme rozoberať nejaké tie striktné témy, s ktorými sa stretnete na našom webe. Skorej to bude taký kamarátsky pokec a nejaké obhliadnutie sa za rokom 2020, ktorý bol určite komplikovaný nielen v hernej scéne, ale aj tak trošku takej tej sociálnej a životnej pre každého. Sociálno-politicko-ekonomickej. Ježiš, povieš politickej? Dobre. Som rád, že sme sa vyhli tomuto. Politiku sem neťahaj. A keď budeme ťahať nejakú politiku, tak maximálne nejakú tú hernú. Takže asi začnem nejakou takouto základnou otázkou. Čo chalani, rok 2020 počítačové hry, ktoré vás tak najviac zaujali? Alebo ktorá jedna, keby ste si mali vybrať minimálne, alebo hlavne jednu hru z roku 2020, ktorá vás tak najlepšie oslovila? Začneme napríklad Dominikom. Prečo ja? Keď sme tu 4, tak proste niekým začať musím. Keby sme tu boli 60, tak tebou nezačnem, dobre? Dobre. Jedna jediná hra, ak by som mal vybrať jednu jedinú hru za tento rok, tak asi by to bol Doom, asi Doom Eternal. Akože pre mňa 2016 Doom bola super, ale Eternal bol ešte lepší a myslím si, že v FPS žánri bola latka zvihnutá trošku vyššie a zvyšok herného priemyslu bude mať čo robiť, že by dobehol id Software. Takže čo sa týka toho, jak tá hra vyzerala, jak sa tá hra hýbala, jak bola vypiplaná hrateľnosť, typy nepriateľov, dĺžka kampane, všetko paráda. Dobre, ale tak prepáč, ti toto rovno skočím, ale zaujíma ma napríklad taká vec, že ty si tú hru hral na One X, že? Mm-hmm. A teraz myslíš, že napríklad ten grafický style toho, ako to vyzeralo aj na počítači, alebo myslíš čisto iba túto verziu? Tak akože z PC verziou som nemal tú skúsenosť, akože je teraz v Game Passe na počítači, ale nesťahoval som ju tam. Ale tak ja som pozeral aj tie porovnávačky, tak jasné, že konzolové verzie sú proste trošku pozadu oproti PC verzii na max detailoch, ale 60 FPS tam bolo, hýbalo sa to dobre, vyzeralo to dobre, bežalo to 1800p, čo akože nezabijem sa kvôli tomu určite. A vlastne budúci rok má výsť ten Next Gen patch, takže a vlastne Next Gen patch predpokladám, že vyjde niekedy, keď má prísť to druhé DLCčko príbehové, takže rovno to potom môžem vyskúšať na Series X. Takže za mňa palec nahoru. Mm-hmm. Teraz by mohli zobrať id Software, mohli by zobrať Quakea a spraviť proste akože nejaký reštart Quakea. Už keď majú Doom za sebou, lebo aj teraz som zachytil, dával jeden, vlastne neviem, či to bol hlavný vývojar, alebo proste niekto z id Software hovoril, že vlastne keď príde tá druhá časť toho príbehového DLCčka, takže vlastne to uzavrie ako keby príbeh Doomu, ktorý je od tej 2016 cez Eternal a cez tie dve príbehové DLCčka. Takže predpokladám, že asi id Software sa po tomto vrhne na nejakú inú značku. Takže Quake, idete. Budem rád. Robo? Ja len doplním Dominika k tomu Doomu, že za mňa to vyhráva vlastne táto hra už len z dôvodu, ako bola perfektne optimalizovaná. Ja už som to asi tretí podcast po sebe povedal, ale na počítač to bola úžasne optimalizovaná hra. Môj notebook to rozbehal parádne, takže ako tu sa nemáme o čom baviť. Ale za mňa hra, no ja sa tiež rozhodujem medzi Orim, ale ešte je tam druhá hra a to je Ghost of Tsushima. Chvíľku som rozmýšľal nad The Last of Us Part 2, ale ja neviem, tí Japonci ma trošku viacej oslovili. Asi by som povedal, že som pri tom strávil viacej hodín a neviem teda, či horí, či jen to horí. Či nehorí. Asi. Horí.
Ale za mňa asi ten Ghost of Tsushima, ako naozaj to už, ten súbojový systém ma dostal proste, výborný. A už si to teda prešiel celé? No, ja už tam hrám New Game Plus a tam je super vec, že hneď na začiatku si môžeš kúpiť amulet, ktorý dodá viacej krvi do súbojov a to ty kokos, to na liter, to každý človek má asi 30 litrov krvi, lebo to raz sekneš a kýbel tam, proste bomba. Ešte vyteká krv aj z konzoly, hej? Ghost of Tsushima s Tarantinovým filtrom, hej? Niečo také, ako celkom som si to užíval, len teraz hrám ako sa volá Assassin's Creed Valhalla a včera som prešiel Astro Playroom, či ak sa to volá? Astro Playroom. Playroom. No, a ako normálne ma to prekvapilo, že koľko detailov tam je, koľko tých odkazov na jednotlivé tie staršie konzoly, takže to ma prekvapilo. Koľko odkazov na Xbox tam je. A ten Legends v tom Ghost of Tsushima si skúšal, ten kooperatívny? Skúšal som a poviem ti, že to je jeden z mála multiplayerov, ktorý ma ozaj bavil. Keď hrám túto s kaladmi Warzone, tak to tiež, ale to preto, lebo to hrám s nimi, asi samého by ma to nebavilo. Ale hento som dokázal hrať aj sám, že ozaj. Až som ostal zaskočený, že ja a multiplayer to ja, ako ani vizuálne a toto ma bavilo, takže. A tak musím sa priznať, že ten múťas som hral a ja naozaj je zaujímavý už len z toho princípu, že tam máš 4 klasy a vlastne sa musíš vydať tou takou vlastnou cestou, ako budeš supportovať ten tím. A nie je to o tom, že každý si tam bude robiť vlastný chaos, lebo tým pádom by tá hra proste bola rýchlo stratená. Takže hovoríš, že Ghost of Tsushima je za teba proste taká tá best hra roka. Mhm. A mám tiež k tomu jednu otázku ešte, že keď teda vyhrala na Game Awards 2020 tú cenu, že za najlepší art design, pripísal by si ju práve za toto, alebo za niečo iné? Ten art design, ako niektoré tie lokácie boli krásne, že si sa kochal nimi, tie farbičky jedno s druhým, že naozaj vyzeralo to super. Ale nejaký špeciálny ten art by som tomu možno nepripisoval, prišlo mi to také celkom úplne normálne. Len hovorím, miestami to proste tak vykriklo na teba, že aha, tu sú tie farby, tu sa dívaj, tu si to užívaj, zastav sa. Ale ak by som mal dať artovku, tak za mňa artovka bola práve ten Ori. To je úplne úžasná, čo sa týka vizuálu, teda toho vlastného artu hra. Takže toto ocenenie by som dal skôr Orimu. Tu by som dal skôr ozaj tie mechanizmy. Príbeh ako nebol zlý, nebolo to žiadne klišé, úplne ultra nejaké, ale skôr ma tu hudba zaujala. Tuto skôr hudba by som dal ako art. A vyskúšal si aj ten mod, čo tam bol, akože tá podsta tým starým samurajským filmom, ten čierno-biely? Bolo to celkom zaujímavé, ale zase neužiješ si tie lokácie, pretože je to v čierno-bielom režime, takže ako vyzeralo to fajn, aj to japončina brutálna, hej, ale vrátil som sa späť k tej angličtine, pretože nebaví ma čítať titulky, teda aspoň nie pri hrách. A druhá vec je, že tam ako ukazuje tá hra tie lokácie v tých farbách rôznych a vieš sa vďaka ním aj trošku orientovať, hej, že vodíš do toho žltého lesa, vieš zhruba v ktorej časti mapy si a tak ďalej, takže pre mňa skôr, aby som nemusel furt hľadiť na mapu, aby som nemusel čítať titulky, tak som sa vrátil do toho originálu. Určite je to zaujímavá fičura a veľa ľudí to ocení, teda čo majú radi tie staré japonské filmy, ale ja zase nie som až taký fanúšik týchto vecí, takže tak. OK, tak prejdeme teraz asi ku Jánovi. Tam všetci máme taký typ, čo by to mohlo byť. Ja viem, čo poviem. Cyberpunk! Počkaj, nie, Death Stranding, nie? To je už staré, ne? Na PC. Death Stranding na PC. Death Stranding na PC. Last of Us je najlepšia hra na svete. Jednotka. Nie, tak asi najviac ten Last of Us. Neviem, čo by som... Teda dvojka samozrejme, však bavíme sa o roku 2020. A
Ja som skôr na to pozeral tak z toho technického hľadiska zase, že čo ma tak na tom celom zaujalo a nejak možno ani neriešim tie príbehové veci a nejaké ten kolotoč okolo toho, čo sa tak riešilo, takže za mňa jednoznačne asi Last of Us Part 2. Tam nie je niečo. Je to proste taký ten môj šálok kávy, ja som už starší pán, ja potrebujem len také hry, takže asi toto. Ale hovoríš tak, keby si mal 50 rokov. Hej. Ale napríklad... Ja si pamätám časy Nintendo NES. Aj to si pamätám. Moje deti išli do prvej triedy. Ale musím určite spomenúť napríklad aj Doom, čo už tu padlo na začiatku, tak podľa mňa to je taký grál nejakej tej technickej optimalizácie a level designu podľa mňa, soundtracku a ďalších vecí, takže keby neinklinujem skôr k tým TPS-kám, ako je vlastne Last of Us, tak by to možno, že bol aj Doom, takže veľmi sa mi to páčilo. Ja nechápem, ako toto Bethesda pustila von. Ne. To nechápem ani ja. Možno to bude preto, že Fallout 76 akože nebol náznak toho, že Bethesda je zlá, ale skôr akože jedna výnimka. Takže určite toto, ale napríklad by som nezatratil ani možno ten Cyberpunk, akože mne sa to veľmi páči a ja nemôžem na to povedať, akože je to buggy a je to zagličované a tak ďalej, ale predsa len mám to na tom počítači, takže to celkom ujde a aj keď miestami je to vidieť, že je to proste už stará hra, že proste ten vývoj je tam vidieť, ale zase na niektorých miestach si tak, že úplne zastaneš a tú vertikálnu, tiež ten level design a ten svet, to si nikde inde nevidel, a keď máš fakt aj tú RTX kartu, povedzme, tak je to pekne nasvietené, fakt to vyzerá brutálne, keď tam aj lietajú vlastne kvázi tie znášadlá a niečo také, takže to o tom potom. A ten príbeh je tam podľa mňa veľmi, veľmi dobrý. Veľmi dobrý. Možno jeden z najlepších za posledné roky. A akože dosledujem tie príbehy, aj to je také niečo, na čom si dám záležať. A je to fajn, ale keď som sa pozrel napríklad aj na tie vedľajšie misie, tak tam by už prišlo také uletené veľmi, že nie je to také prepracované možno ako ten Zaklínač, že ako sa hovorí, že každý ten side quest mal aj nejaký ešte extra kvázi nejaký svoj príbeh, tak tu sa to možno snažia, ale nie je to také úplne také cool ako pri Zaklínačovi. Ale tá hlavná príbehová linka a veci okolo toho je super, no len to chce čas asi ešte na odladenie. Pri tejto hre platí, že akože PC Master Race. Hej. Do písmena. Ako veľmi by som bol asi nasratý, kebyže to hrám na konzole a tak ďalej. A na PlayStation 4 hlavne. Ježiš, no. Tak by som možno bol úplne taký, že what the fuck, ale tak no. Ale ak mám byť akože za jednotku, tak je to Last of Us Part 2. To ma bavilo veľmi. No len práve tá hra sa dostretávala s takou kontroverziou, čo už sme aj viackrát rozoberali, no. Ale je normálne, že beating the dead horse. Hej, viete, ale tak teraz normálne ma zaráža, že ako to dokáže polarizovať tú hernú spoločnosť, že proste niekto to totálne že nenávidí a pritom to nehral. A zase niektorí ľudia, ktorí to hrali, to zase milujú. Ale ono pozri, akože jedna vec je proste povedať, že tá hra je zabagovaná. Proste nikto sa nebude hádať o tom, že tá hra je zabagovaná. Nikto sa nebude hádať ani o tom, že tá hra potrebovala minimálne 3-4 mesiace vo vývoji ešte. Ale vieš, vieš, ak ja vidím na Reddite, že proste kopa ľudí, že tam dáva príspevky typu, že áno, viem, že tá hra má bugy, ale dá tam proste nejaký krásny screenshot, ak tá hra dokáže s tou RTX kartou proste krásne vyzerať, vieš. Alebo proste hovoria o príbehu, že ako keby, ja si nemyslím, že akože kritizovať tú hru je zlé a ja pozerám potom aj komentáre, vieš, pod nejakými novinkami, ktoré píšeme, kde vlastne aj včera som proste tam dal tú sekvenciu 35 sekundov, kde sa objavilo proste 1000 bugov proste v pol minúte. A ľudia tam píšu, že čo tú hru tak hejtujete, že čo ju nenávidíte. Ale však nikto nie je taký, že ju nenávidí alebo niečo, vieš, ale tak proste na jednej strane proste máš hejterov, ktorí tú hru nehrali, ale vedia povedať, že OK, má bugy, a na druhej strane máš ľudí, ktorí sa tvária, že tie bugy tam neexistujú, vieš. Tak, no. Ináč, Janči, tebe už došla tá 3060, keď hovoríš o RTX? Neprišlo, však čakáme z jedného nemenovaného obchodu, ale neprišlo, nie je nič. Sme spolu objednávali a za výbornú cenu, tak...
To keby vyšlo, to by bolo super. No. Takže vedavý, či nám to príde, či nie. No a ja už som sa popadil dneska na procesory, tak dúfam, že nám pošlú 2060. No, to je pravda. No, a ešte Ľuboš nám môže povedať, že aká je jeho top hra. Jednoznačne. Tak Cyberpunk. No, nechcem to tu promovať. Ale však pozri, ale však subjektívne povedz svoj názor, že nemusíš proste riešiť ani to, že či je tá hra zabagovaná alebo nie, proste povedz, čo si myslíš, hotovo. Keby si povedal, že je najlepšia hra roka Fast and Furious Crossroads s Vin Dieselom, ktorý má 25 či koľko, tak kľudne. Nie, to už nie. Ja Vin Diesela si už viem dosadiť iba do arku, mne už nikde inde nepasuje. Ale akože chcem sa dostať k tomu, hej, že proste Cyberpunk podľa mňa nie je najlepšia hra roka 2020. Možno, že ak v roku 2021 bude najlepšia, je tu tá šanca, pretože nemusí ešte nič výjsť v roku 2021, hej, pretože môžeme skončiť všetci a sme sa dohrali. Takže najlepšia hra roku 2020 je podľa mňa určite Dreams. To už som viackrát avizoval, aj na podcastoch sa mi vidí, aj v článkoch, že proste Dreams ma zaujal najviac svojou hrateľnosťou v tomto roku. Tí, ktorí ešte nevedia, čo to je, lebo nie je to zase až tak veľmi marketingovo známa hra, je to editor vlastných hier na PS4 platforme od štúdia, čo robili Little Big Planet. Bolo to výborne zvládnuté na vlastnom gamepade doma, iba s konzolou PS4 ste si dokázali vytvoriť komplexnú hru. A demonštrácia toho, akú komplexnú hru si dokážete vytvoriť, bola príbehová kampaň zasadená priamo v tej hre, ktorá menila levely od adventúry po akčné skákačky cez hádanky proste. Akože podľa mňa výborný počín, ktorý nebol tak akože reklamne veľmi vyhypovaný do výšin, takže nezažal toľko úspechu, koľko by mohol, ale myslím si, že to bola najambicioznejšia hra roku 2020. A dúfam, že teda sa to bude nejako posúvať, lebo tam aj tvorcovia sľubovali, že najlepšie výtvory dostanú vlastné standalone tituly. Teda neviem, či iba pre PS4, alebo to pôjde aj na iné platformy, ale myslím, že zazmluvnené bude to štúdio pre Sony, takže tam asi sa to nedostane. Je to first party štúdio Sony, ale oni sa aj vyjadrili, že podľa mňa tej hre by to napríklad veľmi pomohlo, keby vyšiel na PC, lebo to je vyslovene akože hra, kde čím viac hráčov naženieš, tým lepšie pre tú hru samotnú. Takže... To je jedna vec, ale zase tá popularita už len z mojej strany bola v tom, že proste sa na gamepade dalo všetko spraviť, čo bolo úžasné. Neveril som tomu normálne. Však aj Ghost of Tsushima tam bola neprerobená nejaký kúsok, nejaká časť. Trailer sa mi vidí. Alebo trailer. Pretože tam sa dalo, bol to v podstate nejaký sociálny hub, niečo ako Facebook sa by sa dalo prirovnať a vedel si tam svoje výtvory ukazovať druhým. Tí vedeli zadarmo hrať tvoje výtvory, vedeli ich rejtovať do najlepších známok a malo to eventy samozrejme, každý týždeň sa mi vidí. A nepizdovalo tam aj Nintendo náhodou? Niečo sa mi marí. Že tam niekto vytváral, v Dreams, že niekto vytváral Super Mario alebo niečo také a sa mi zdá, že zase Nintendo si išlo svoje, že sa im to nepáčilo. A tá Nintendo akože v tomto ťažko prepína. Akože ja som včera som čítal jeden článok, že vlastne nejaký leak bol od Nintendo ešte v čase, keď vyvíjali Switch. A že Nintendo normálne akože si najal súkromných detektívov, ktorí sledovali tých leakerov, akože normálne fyzicky sledovali a vieš, akože oni normálne sú jak FBI herného priemyslu, vieš. Naka. Spraviť jeden krok vedľa a hneď proste police, vieš. Ideš sedieť proste. Hej, ideš sedieť. Ale však oni... to nezahráva. Však tam je známe, že... No, ale oni sú veľmi, akože, však aj teraz tento rok, čo vymysleli, čo vydali tú kolekciu 3 Nintendo hier, teda 3 Mario hier na Switch a vlastne celá tá kolekcia sa prestane predávať 31. marca. A keď sa spýtali teraz šéfa Nintendo, že vlastne akože prečo vlastne vytvorili limitovanú edíciu hry, ja mu povedal, že vlastne tým chcú oslaviť Maria. Tak akože, asi mám trošku inú predstavu pod oslavou, ale tak... Nintendo, no. To som tým chcel povedať, že akože oni nastavujú nejakých agentov, aby niekoho sledovali, ale to je veľmi zaujímavé, pretože tá ich platforma je tak uzatvorená, že nejaké líky podľa mňa nemôžu tako uškodiť.
ale oni, vieš čo, oni bezdôvodne, teda nechcem povedať, že bezdôvodne, ale oni bez ohľadu na to, či by im to mohlo pomôcť alebo poškodiť, lebo však si zober, že kto už si proste dneska kupuje hry na NES-ko alebo SNES-ko alebo na tie staré Nintendo platformy, však to sú mŕtve platformy a dobre, dobre, bavme sa teraz akože že idem si ju kúpiť, aby som ju hral, nie aby som si zbieral do Jasné. A aj keby to Nintendo pomohlo, proste tie emulátory a všetky tie veci, tak Nintendo proste si ide svojou cestou a všetko, čo je proste inak, ako chcú oni, tak všetko je zle. Však oni išli po tých tvorcoch tých emulátorových webov a... Však oni nejaký ten veľký zatvorili, nie? Ten, neviem, Emu Paradise alebo niečo také to bolo, že... Hej. A oni tam žaloby rozdávajú okolo toho. Pritom, vieš, akože úprimne proste momentálne akože tam, kde sme v hernom priemysle a čo sa týka hier, tak to by musel platiť za to, aby som hral proste tie staré NES-kové hry, alebo nie, takže ešte ja by som si ich išiel kúpiť. Takže, ale tak Nintendo je Nintendo, však o tom sme sa bavili niekoľkokrát, že oni si idú svojou cestou a... Keby aspoň všetky tie hry, ktoré oni zakazujú stiahovať a tieto veci, aspoň povolili na Switch, čo je aktuálna konzola, tak nepoviem ani pol slova. Ale oni idú zakázať niečo, čo si v podstate u nich na novú konzolu nemôžeš kúpiť, ako aký to má zmysel. No, tak lebo to je Nintendo. No to neexistuje dôvod. Ja som si chcel zahrať starých Pokémonov z Game Boya a nemohol som to zahrať na Switchi, tak som si stiahol emulátor do telefónu. A čo mám robiť ako? Vieš, mám teraz hľadať Game Boya po internete, ako čo som blázon, vieš? Ja by som to rád zaplatil, ale oni mi tú možnosť proste nedajú, tak nech idú do ryti. Oni teraz niekedy tento týždeň potvrdili, že sa nedočkáme tej ich Switch Pro verzie, nie? Vieš čo, akože to by som bral s takou veľkou rezervou, že koniec, lebo nechcem povedať, že neverím šéfovi Nintendo Amerika, ale zo pár mesiacov dozadu vlastne povedali všetkým vývojárom, ktorí robia Switch hry, že majú ich akože urobiť 4K ready, čiže pripravené na 4K rozlišenie, čiže bezdôvodne to nerobili a keď to nerobili kvôli nejakej budúcej kompatibilite s ďalším Nintendo systémom, tak ja si myslím, že nejaká taká verzia, trošku jemný výkonnostný upgrade príde, ale tak to mám, to je moja predtucha, ničím nepodložená. OK, toľko asi k nejakému obhľadnutiu. Skúsme sa pozrieť trošku dopredu, do nejakých predikcií, ale nie až tak ďalekých. A skúste chalani niečo zhrnúť, ako ak si pamätáte aj na minuloročnom podcaste o tomto čase sme sa bavili o tom, čo vás čaká také ako nejaké rituály, alebo na čo sa tešíte, čo idete medzi sviatkami hrať, kedy už máte toho voľna, možno trošku viac. Ja už viem, čo povie Robo. Už to odohral. Už to odohral, ne? Takže Robo, ak rozumieš to, čo vlastne od teba som chcel týmto, tak začni Alienom. Teda. Takže nečakanie, ja cez sviatky presne pred 3 dňami som začal hrať Alien Isolation, čo je moja vianočná hra. Príbeh, ako som sa dostal k Votrelcovi, asi nejdem dávať, nie, dávam to každý podcast, či každý... Tretí. Minulý rok bol prvý. No v podstate, keď som bol malý ešte chlapec, tak som v noci nemohol medzi sviatkami spať a neviem, na ktorej telke sa rozhodli, že o 2 ráno je dobrý sviatočný film Votrelec 1-2 po sebe. Vonku snežilo, vianočný stromček blikal, ja v deke som to pozeral. Tak, spokojný. Získal taký štokholmský syndrom voči tej sérii, hej? Je to dosť možné, proste som sa na to naviazal som sa na to, tak o čo ide, hej, že v podstate spĺňam tie kritériá toho syndromu, takže v podstate odtedy každé Vianoce potrebujem vidieť Votrelca 1, 2 a Smrtonosnú pasu 1, 2, to nerátame, však to je klasika, nie? Tu som dneska pozeral 1, 2. Jednotka proste, kým Hans Gruber nepadá z 36. poschodia na Katomi Tower, nie sú Vianoce. Ešte Mekeli Kalky. No, to niekedy cez sviatky, ale tak v podstate u mňa to je Votrelec celé sviatky. Minulý rok som to preklapal s Death Stranding
Ale tam našťastie dali vianočné čiapky niektorým tým postavám. Tak jak niekto prekladá kolosvárskú kapustu s Bromixinom, tak ty prekladáš Death Stranding z Alien Isolation. To bolo minulý rok. Tento rok hrám toho Votrelca, že by som skúsil dať platinu, čo pochybujem, že sa mi niekedy v živote podarí ani raz nezomrieť v tej hre od Votrelca. Ale skúšal si to, čo som ti hovoril, ten trik? Áno, ja teraz to skúšam v jednej sekcii, že tam musím prejsť ten level komunikácií bez toho, aby ma napadol Android. Takže už ma 2 razy alebo 3 razy napadol, čo som to vypol. A počúvaj, dal to už niekto reálne? Reálne to akože prešiel niekto na tú platinu? Alebo počúvaj, ja som videl desi na internete, že niekto prešiel nového Crasha na plat. To nie. To nie. Robo nám troška sekol. No tak k Alien Isolation sa vrátime, ale idem pohľadať, že koľko percent hráčov prešlo hru bez úmrtia, no a momentálne na Xboxe teda konkrétne 3% hráčov. Ty kokos. Čo je akože celkom fajn. Ja nechápem tým ľuďom. Ako to robia? Ja neviem. Ale oni to pravdepodobne robia tak, lebo to vlastne akože hneď po vydaní bol objavený ten trik, že vlastne ty keď v momente ešte, keď ťa Alien akože chytí a keď vlastne ešte si nažive stále, tak keď rýchlo vypneš hru, prejdeš do dashboardu a zapneš ju, tak vlastne ono ti to nezaregistruje ako smrť. Čiže vlastne ty sa potom vrátiš do hry a normálne ideš a akurát je to zdlhavé, vieš, lebo keď tam máš proste dlhý loading to je. na začiatku a medzi levelmi, tak je to otrávne dosť. Ale tak, vieš, sú nové konzoly, rýchle nahrávanie, takže už sa ti aj toto uľahčilo, no. Neviem, vypadal som. Ahoj. Troška si nám vypadol. Len som ťa trošku zastúpil. Som povedal, že som zistil, že 3% Xbox hráčov majú ten achievement za prejdenie hry bez úmrtia. Ja som niekde videl, že kto si dal nového Crasha bez toho, aby teda na platinu nového Crasha. Jano krúti hlavou, ten vie, o čom hovorí. Toto musí byť naprogramované samotnými vývojármi, inak to nikto neprejde. Takže ja si myslím, no skúšam. Ak prejdem tie komunikácie bez toho, aby ma napadol ten Android, pričom som to už 3-krát vypol kvôli tomu, že ma napadol, tak potom to funguje a budem tú hru vedieť prejsť nejakým spôsobom, možno teda na tú platinu. Uvidíme, koľko rokov to potrvá. Robo niekde 60 rokov, budeme mať viac Vianoce. Stretneme sa tu o 30 rokov, to takú bradu sivú nie. Ale mali sme od teba prísľub, že prejdeš aj prvých 3 Crashov na platinu, nie? Nie, iba prvého. A prešiel si? Tam mi chýba už len jediná trofej. Ale momentálne nie som časovo na tom dobre, aby som to hral. Tam v podstate mi chýbajú 3 kola, aby som ich dal na ten zlatý kľúč, čo sa týka časovky. 3 kola mi tam chýbajú. Takže v podstate čakám len na to. No. Len idú Vianoce, tam není čas na Crasha, tam je čas na Votrelca. Takže... Lebo Crash spôsobuje nervy. Takže na Crasha nie je čas. Tak, no. Nie, že si to odniesie niekto z tvojich blízkych, vieš, potom budeš nerváček Crashovej. Ja som nikdy ani nehodil ovládačom proste. Nemám na to povahu. Nie. A vlastne ani ja. Akože nervy som mal, ale ešte ja si pamätám, pri Titanfall 2 je vlastne tá sekcia úvodná, tá tutoriálová, kedy máš vlastne keby takú trať krátku, kde máš proste akože nepriateľov a máš to prejsť na čo najrýchlejší čas a tam je tiež jeden achievement vlastne, že to máš prejsť na nejakých 20 sekúnd alebo 21 sekúnd alebo koľko. A toto bol proste posledný achievement, ktorý mi chýbal, že by som v Titanfall 2 mal všetky. A to bolo akože, to bola tragédia dosť veľká, lebo a potom pozrieš vlastne na Reddit a ľudia tam proste cez nejaký frag boost to dávajú za 14 sekúnd a ty proste ideš 25 sekúnd, nevieš proste sa zlepšiť. A potom si pamätám, že raz večer už ma to normálne dožralo a som si povedal, vypnem to, ráno stanem, zapnem a prejdem to na prvýkrát. A tak bolo. Ráno som stál, zapol som a normálne som to dal na prvú šupu. Ja že už poviem, že vy si to vypol a nezaspal si. Počúvaj. Ja som hral toho Astra na Playku a tam sa ti potom odomkne, že môžeš hrať na čas nejaké levely.
Včera som zapol prvý nie a prešiel som ho za minútu 17. A sa dám, ty kokos, no som zvedavý, že koľko budem na svete, že 40 alebo 24 000 čosi ja sedem, čo? Za koľko ľudia prešli. A pozriem prvý 17 sekúnd asi. A som si dal normálne na YouTube, som si to dal, že ako to prechádzajú a sa diam, OK, nejdem to ani hrať. A vyšiel som z tej LAN party do ryti. Ani ma to nezaujíma, už to nezapnem. No, je to smutné. To sú presne tí istí ľudia, čo z Super Mario 3 urobili vedecký projekt, že v ktorom frame musíš čo urobiť, aby si to prešiel za 4 minúty 56 sekúnd a tam sa hrá o tisíciny, hej, že 10 mňa potom dojíma, aj keď pozerám na tie speedruny, že Souls série a všetky Souls hry za radom, bez toho, aby ťa proste nepriateľ, čo je len raz trafil, vieš, a on to proste... Vysvetli mi to. Ja neviem, to už není speedrun, to už je nejaký challenge, vieš. A ešte potom vlastne v Destiny 2 toto tiež zbožňujem, keď vlastne máš raidy, čo je aktivita pre 6 hráčov a proste jeden typek to kažuálne všetkých bossov v 4 raidoch dá sám, bez toho, aby proste sa zapotil a ty kúkaš na neho akože kamo, ty z ktorej galaxie si prišiel? Videli ste, neviem, poznáte South Park rozprávku. A v jednej časti to bola o World of Warcraft, neviem, či ste tú časť videli. Hej, jasne, že najlegendárnejšie. Tých tučných, vieš, a mama, daj mi šerbel, vieš, a kapilárny tunel, vieš, a presne takto si predstavujem týchto ľudí. No, to je najlepšie, keď popri tom streamujú, vieš, a ešte interakcia, vieš, s divákmi, všetko odpovede na otázky a popri tom, vieš, akože. Druhý monitor tam odpisuje a medzi tým zabíja bossa. Ja si 2 týždne dozadu som písal novinku v nedeľu o tom, ako jedna streamerka zabila v novom Demon's Souls bossa na tanečnej podložke. Ja, to som videl, no. Že ľudia to nemôžu na gamepade prejsť. Vidíš, Robo, už máš challenge. Teraz je to prejsť Alien Isolation bez toho, aby si zomrel a potom budeš mať, že prejsť Alien Isolation na tanečnej podložke bez toho, aby si umrel. Na bubnoch, vieš, iba. Na bubnoch. No, asi chodte niekto ďalší, lebo toto už mi dávate strašné veci. Čiže do 60-ky máš čas na toto a potom do 80-ky budeme tanečnej podložke s kardio. A susedia sa furt budú čudovať, čo ten sa učí na bubny vždy na Vianoce, čo sa deje? Hej, v 60-ke už budem náhradník bubeníka v ACDC. Dobre, poď Jano. Že nie každý sa narodil so 6 rukami, bohužiaľ. A čo, jaká bola že tradície, lebo som už vykolený z Roba. Nie, čak... Bubny v hlave. Hej, bubny. Tak ja prejdem Metal Gear jednotku na gitare. Na flaute. Na flaute. To je taká moja tradícia, ten Metal Gear jednotka. Takže tento rok to zase zopakujem, už asi 7 alebo 8 krát po sebe. No. Takže toto je také, čo si dávam. A zasnežený Shadow Moses a ideš. Takže to je také vianočné, má to aj tú atmosféru, takže to je taký super pre mňa. A keďže to už... Hrávaš furt na niečom tom istom? Metal? Nie, vždycky skúšam niečo iné. A posledne to bolo to PS Classic, vlastne tá mini verzia originál PlayStationu. A teraz asi po 8 rokoch sa opäť vrátim k originál PlayStation verzii. Keďže sa mi podarilo zohnať fakt zachovalú PS1, tú tučnú, tú fat verziu. Lebo tu som mal kedysi, len mi tam odišiel laser, tuším, a ešte niečo na tej druhej, čo som mal. A teraz sa mi podarilo zase zohnať úplne takú, jak z obchodu, ty kokos, takže idem ju zahriať. To bola fakt z obchodu. Možno, ale fakt vyzerá teda úplne jak nová. Ešte bola úplne zabalená všetko, v podstate v tých originál sáčkov, všetko, takže super deal to bol. No nebol to až taký super deal vlastne, ale... akože nechcem od teba, aby si konkretizoval nejako, tak to si zohnal zo Slovenska od nejakého človeka, alebo... Hej, od jedného chalana, čo je asi jeden z najväčších zberateľov PlayStation konzol, akého som kedy videl.
Okrem teba teda, hej. No, 6x PS4, to ja sa vôbec 9x PS1. To ja sa Bol to nechytám. Angry Video Game Nerd? Nie. Akože, neviem, možno poznáte aj Collector Gamer 99, toho chalaniska, on je taký celkom, že si ide na PlayStatione, ale toto bol úplný blázon, to... Mi posielal také video, môžem vám to potom aj poslať vlastne, mám to ešte niekde. A mal tam, ja neviem, proste 4x PS2, úplne originál, balenie, japonskú verziu a také a proste z každej konzoly po neviem koľko kusov a úplný blázon, celá obývačka proste, len PlayStation. Takže od neho za celkom tak akože... Čo s tým idete robiť? Nechcem ho ináč akože hejtovať, ani samozrejme niekto neberie zlom, ale len technická otázka, on je slobodný? Neviem. Ja si skúšam predstaviť, čo by reagoval. Ale Dominik, ty nie si, takže určite ide. Ale kvôli tomu, lebo keď ja som mal doma akože miestnosť plnú herných konzol, tak minimálne vzdvihnuté obočie by som videl jedno. No, tak je to také, že bohužiaľ. Na zamyslenie. Počúvaj, to aj moja frajerka, keď som doniesol Switch, že pozerala sa a ešte je niečo, hovorím, no ešte zložím počítač. Počkaj, keď ti ešte bubny prídu domov, to už nepochopí. Nie, ako mám gitaru, tak hadám, skúsim to najskôr na tom a keď to nepôjde, tak až potom tak No. uvidíme. No. Ale otázka ešte na že ako si sa ho skúsila spýtať, že na čo? Čo, jej to zbiera? No, akože čo s tým, ako ďalej? Ja. Lebo A tak... nie je ľúto mať nejakú vec proste v krabici nepoužívanú. Akože ani ja tomu moc nerozumiem, lebo ja tie konzoly ani v krabiciach nejak nemám, aj keď si nehávam krabice vo väčšine prípadov, však to je aj... To je vlastne aj pri tom Switchi bolo tak, že tie krabice si nehávam. Ale ja to v podstate tak, že aj si na nich zahrám, že za ten jeden rok napríklad si vyskúšam každú jednu, že párkrát si ťuknem alebo čo, takže, ale on to proste zbiera asi preto, neviem, to je ten zberateľský syndrom, alebo ako by som to nazval, vieš, proste. Čo ja viem, neviem ako... A Janova PlayStation 3 sa volá, že Metal Gear Solid 4 mašina. Hej, no to je mašina, ktorá je, asi ju je tam vidno rovno pod televízorom v strede a tá je výlučne iba na Metal Gear Solid 4. A kde máš peťku? Ja to tam peťku nevidím. Však tam je najväčšia. Hej, napravo. Hej, položená. Nevala mi s tou bielou stenou, vieš. Takže, a PS2 máš kde? Tu mám v šuplíku, lebo už nemám to kde postaviť. Takže tak. Ale bude to ten Metal Gear zase na tej PlayStation jednotke, takže mám aj originál disk, tak zahrajem to troška. A je tam aj demo Silent Hillu, toho prvého, bo to sa predávalo vlastne aj s demom, že tam bolo pribalené demo a možno, že si aj to vyskúšam. Už si nepamätám to demo, že o čom presne bolo. Viem, že som to hral, keď to vyšlo, keď som to teda dostal, ale už neviem, aká je tam pasáž ani ako vlastne, čo tam presne je, takže to si vyskúšam. To je cieľ týchto Vianoc. A dohrať Cyberpunk, ak mi to bugy umožnia. A koľko trvá dohrať proste ten Metal Gear jednotka? Ja to dám za nejakých 5,5 hodiny a s tým, že si pozriem všetky videá, no, takže keby to skipneš, tak to je možno... Vieš čo, možno hodina, fakt. Ak vieš, akože už proste ja to poznám úplne naspamäť, ale keď vieš, kde máš ísť, tak asi za tú hodinu, no, že to dáš. Snake. Je to podľa teba teda najlepší diel série? Určite. Podľa mňa, neviem, akože hral som každý jeden, jasné, ale tá jednotka je taká... Ale tak to je zase možno aj tá nostalgia, vieš, že už to tak na teba tak vplýva, že to bolo také prvé, ale to príbehovo a celé vlastne ako to vzniklo, tak to vzniklo na margo tej jednotky, takže asi hej. A podľa mňa najhoršia časť, keď mám byť akože opozitum, tak je 5, podľa mňa to už je ten... Phantom Pain. Phantom Pain, hej. To už je Phantom Kojima a tam si už veľmi uletel, takže neviem, no. To už mi príde také... To sa presne stane, keď dáš Kojimovi neobmedzený budget a plnú kreatívnu slobodu. Že si uletí. Tam si uletel, takže to berem asi ako... On potom začne, že... No.
To je. Takže ja 5, akože veľa ľudí hovorí, Iba zakýva, čaute, idem preč. veľa ľudí hovorí, že 5 je že proste super, že možno, ak nie aj najlepší čas, ale podľa mňa to vyšlo proste úplne niekde inde. To ani nemuselo asi ani vzniknúť. Z 5 je dobrý To mňa bavila. ten prolog podľa mňa, ale ďalej, čo ja viem. Neviem. Ako tiež, však ono je to tam vysvetlené, aj to príbehové nejaké pozadie a to vracanie sa nejak do minulosti, nejaké veci a teda sa tam veľa vecí vysvetľuje, ale neviem, tou hrateľnosťou mi to už tak nejak, neviem, nesedelo. Ja si pamätám, že Peace Walker bol super, To bolo veľmi dobré, no. ale 2 ma strašne nebavila. A 4 som nehral ani jednotku, takže to neviem povedať. 4 to je bláznostvo, tam je, ja neviem, teraz trepnem, ale 10 hodín filmov, 90 minút má záverečná sekvencia, alebo tak nejak. Proste Čo? to je magorina, no. To je, neviem presne úplne tie čísla, ale proste to je hrozné, ty kokos. Keď to chceš akože si dať, že nejak máš 2 dní čas, tak to nemáš šancu prejsť asi. Pozeráš 90 minút toho kastelu a že bolo by fajn aj sa hrať, nakoľko je to hra. On tam si ako tiež už fajne uletel. Neviem, či je to presne 90 minút, však môžeme si to potom pozrieť niekde, ale toto strašne dlhé tie cutscény a niektoré sú úplne také, že už to nepozeráš, no dobre, radšej to skipneš, ale no. Akože 4 nebola zlá, ale podľa mňa 1 a 3, hej, ten Snake Eater, takže to bolo asi také najlepšie. A potom aj ten Peace Walker, ten bol veľmi dobrý na PSPčku. Hodil som do YouTube, že Last Cutscene a mi tu vyhadzuje hodinu a 21 minút. No, tak to vychádza, ne? Nebol si ďaleko. Ale to je aj so záverečným bossom. Áno. Hej, ono je to tak sklbené dokopy. No viem, že nejak 90 minút to bolo, no, takže čauko, no, vieš. A hraj takéto niečo, vieš. To už je fakt podľa mňa taký akože možno, akože pre mňa, že ale... To memečko z Avengerov, keď prišla tá Wanda za Thanosom, že a teraz zaplatíš za všetko, čo si mi spravil. A on, že ja neviem, kto si a že ide Wanda, že ako final boss, že teraz zaplatí za všetko, čo si spravil. A ja som Thanos, ktorý preskočil všetky cutscény. Ja vôbec neviem, kto si. No, presne. Takže tak, no. A paradoxne som to skúšal, skúšal som to aj cez ten emulátor, cez tú RPS3, alebo RCPS3, tak je to, ako to funguje na počítači a funguje to celkom fajn. To som bol dosť prekvapený, akože nebol tam nejaký problém a čo som pozeral... A teraz je reč o ktorom? O tej 4, čo sa bavíme. Takže ak má niekto taký celkom fajn procesor, že nejaký lepší, grafika ani nemusí byť nejaká dobrá, ale hlavne ten procák a dá sa to úplne pohode hrať, pripojíš si k tomu gamepad a ak nemáš konzolu PlayStation, proste hej 3, lebo k tomu potrebuješ fakt len tú 3, tak si to vieš zahrať aj na počítači a viac menej plnohodnotne a dokonca aj v 60 FPS-kách, takže... Ale tak pri Sony čakám, že príde remake 4 na PS5, tak ten Souls bol tiež iba na PS3. Hej, ale tak tam skôr záleží na Konami, no a na Konami je momentálne v režime, že prepol nám, tak tam ťažko, vieš, s nimi teraz momentálne podľa mňa výsť. Ja si nemyslím. Podľa mňa jediná šanca je, ako sa dočkať remakeu je, že Sony odkúpi normálne tie značky od Konami úplne. Ja remake, tak asi podľa mňa, ak by to spravili, tak len 1, že remake ako komplet a ostatné by boli proste len remastery. To je také podľa mňa najzhodnejšie pre nich. Lebo neviem si predstaviť, že by teraz robili komplet remake proste tej 4, to mi také príde, že... Skôr 1. Myslím, že 2 a 3 vyšli na aj na Xbox 360. Áno, tam boli vlastne také HD verzie, nejaké remastery. Hej, nejaké tie HD verzie. A 4 je vlastne taký, no ona je vlastne len na PlayStation 3. No. Takže možno, že príde nejaká kompletná edícia, povedzme na tú PS5 a možno aj PS4 teda a s nejakým remakeom možno tej jednotky. Čo aj čakám, že sa to stane asi túto generáciu. Že to príde, lebo v podstate toto bolo aj také dosť ignorované na tej PS4, takže toto je taká možnosť, že by toto mohlo prísť podľa mňa. Dobre, tak presunieme sa asi k Dominikovi.
Yes. Ja ti veľmi toho rania poviem, lebo ja mám momentálne, ja to volám interne, že herná kríza, takže neviem, proste momentálne mám tak, že asi 40 hier nainštalovaných na Xboxe a len proste scrollujem z jednej do druhej, snažím sa proste, že či ma toto nezačne baviť, zapnem si na 10 minút Forzu, zapnem si na 10 minút. Ináč tá Forza ma láka, stále ma láka tá Forza. Ktorá je tá najlepšia? Štvorka. Určite. Hej. A teraz ešte vydali taký update zaujímavý, že vlastne, že si tam vieš stavať vlastné trate. To je fajn. Ale skáčem proste. Jedi Fallen Order, Destiny občas, ja neviem, proste Halo 1-2 zápasy multiplayerové, čiže ja to vidím tak, že asi na Vianoce si dám taký detox herný a neviem, proste možno mám, lebo ja mám občas také proste také, že fakt ma nič nebaví, akože čo sa týka hier. A neviem ani čím to spôsobené, lebo proste mám kopu nedohraných hier, napríklad Plague Tale som rozohral už dávno a patrilo by sa to dokončiť, lebo akože bavila ma tá hra, len proste momentálne mám takú fázu, že ale viem, kto takú fázu môže za to ľubo. Ktorý? Ja? Ty. Hej, lebo si mi sľúbil, že budeme hrať v kope Destiny 2 a si sa neprihlásil. Hambi sa. Ty za to môžeš. Píšem ako divý, čo ti poviem. Som vypadol, neviem prečo, čo sa mi tu robí. Poďte, zaskočili sme ťa, všetko je OK. Hej. Čiže momentálne akože, možno ma dať čo začne baviť, akože neviem, proste teraz tak random. A ináč v tomto je fajn ten Game Pass, že fakt akože nemusím proste do tých hier investovať a potom zistím, že po 10 minútach ma nebaví. Ale proste, že platím si to predplatné, stiahnem si tú hru, vyskúšam a bez toho, aby som cítil nejaký tlak na, vieš, lebo to poznám, no. Keď som bol mladší, tak proste som si, vieš, kúpiš si hru, tak niekedy ju dohráš, aj keď ťa až tak nebaví, lebo proste potrebuješ ako keby cítiť, že tie peniaze, ktoré si do tej hry investoval, že akože si za to niečo dostal. A v tomto je to fajn, že stiahnem si hru, nebaví ma, mažem ju, nainštalujem si druhú. Čiže momentálne asi možnosť číslo 1, že herné Vianoce u mňa budú detox herný, alebo možnosť číslo 2, že skúsim si proste nasťahovať nejaké hry a keď ma niečo začne baviť, tak začnem hrať toto. Ale nemám asi nič vyhriadnuté konkrétne teraz, bohužiaľ. Čakám na chudobný budúci rok, aby som sa zase sťažoval, že nemám čo hrať. A to Destiny, čo ste vraveli, to by som mohol hrať aj ja s vami cez počítač? Je tam cross-platform? Vieš čo, crossplay má, je tam cross-save teraz, ale crossplay má byť až na budúci rok, takže zatiaľ nie. Akože takto, momentálne všetky tie veľké expanzie, asi som vypadol s obratom, nevadí, ale počujete ma, ne? Jasné. Všetky tie veľké expanzie sú v Game Passe, čiže a nie na PC, len akože na konzolovej verzii Game Passu zatiaľ, na PC verzii až na budúci rok. Takže kvôli tomu som drbal do ľuba, že nech si to mám s kým hrať, lebo ja som taký, nechcem povedať, že antisociálny, ale akože zohnať proste 6-členný tým do raidov sa mi nepodarilo do dnešného dňa a trojčlenný tým na také bežné aktivity, čo tam v tej hre sú, to by už teoreticky šlo, len hovorím tuto, neviem, kde sa nachádza Ľubo, či tuto. Ja na to akože nechcem mať výhovorku, ale ja na to mám seriózny dôvod, prečo to ešte tak nie je. A ten seriózny dôvod sa volá, že Cyberpunk. Nie. Ten seriózny dôvod je, že... Jak zakryl tú hru. Ešte nemám slúchatka ku Xboxu. Lebo ja som používal doteraz tieto slúchatka, ktoré sú USB-čkové a Xbox ich proste neberie. A Plekom mi ich bralo. A Xbox myslím, že neberie skoro žiadne USB-čkové slúchadlá, čo ja viem. Akože, a vieš, oni berú len tie 3,5-kové, lebo tam máš na gamepade ten 3,5-kový jack, čiže tam... Áno, ale takto som mal aj pri PS4, ale tam mi fungovali tieto USB-čkové, som ich normálne zapojil do konzoly a išli. Tu musím spomenúť ďalší bug pri Cyberpunku. Pokiaľ si pripojíš gamepad, mám teraz ten vlastne, čo sa pribaluje k Series konzolám,
a pripojím si k tomu vlastne slúchadlá, headset do toho gamepadu, tak všetko funguje, pohode môžem počúvať, ale ako náhle hrám, tak asi po 5-6 sekundách celá hra zamrzne a vypadne mi gamepad a je to v prdeli. Takže musím odpojiť proste slúchadlá a cez slúchadlá to nejde. Takže slúchadlá musia byť ináč riešené. Ale neviem, čo hejtujete všetci tú hru, však tá hra je dokonalá bez bugov. Takže toto je ďalšie, čo ma napadlo teraz pri Cyberpunku. A akože keď sa chceme dostať ku nejakým glitchom, tak mne sa najviac páči, čo je vo veľa videách, ten taký kruhový objazd a tam také tie malé textúry autíčok, čo chodia také hnusné 2D, akože to ma dosť dostalo, že to vykolajenia, že to... Ale dobre, to sme zase zabočili úplne inde, takže... Tak poďme naspäť na správny smer a povedz ty. Áno. Okrem toho, že budeš so mnou hrať Destiny 2. Budem s tebou hrať Destiny 2, ako náhle zženiem slušné slúchadlá na to, lebo akože fakt na telefónových hrať nebudem, to bude pain aj pre teba ma počúvať. Keď sa to stane, tak mi dajte vedieť, ja si kúpim aspoň Series S, teda Shroud S a budem hrať s vami potom. No ten možno zloženie, že ten je podľa mňa asi jediná next gen konzola, ktorú Ale tak nevedel som, že práve toto bude akože ten tvoj krok. Prečo si kedy kúpiš Shroud S, tak do toho idem akože. Na budúcu výplatu si kúpim 300 € slúchatka. Keby bolo to záujem, tak môžeme kľudne aj streamovať, že založíme novú hernú show, ktorá sa bude volať, že Noob versus Pro. Destiny a budem akože ten wannabe Pro. Ja budem prevádzať svetom. Však my sme už mali taký nástroj pri tom Warzone, keď sme to hrávali s chalanmi a to bola dobrá komédia tiež. To bolo Noob versus Noob. Plus Noob. Robo, nechod tam. Prečo tam nemôže byť? Aha. To bolo, no. Nepušuj. Po mne, aha. Okay. Ale aby som zase poslucháčov dostal do obrazu, tak my sme old school gameri, no. My sme nevedia stali na multiplayeroch, takže... Tak. Teraz sa to odzrkadluje. My sme hrali Call of Duty, kde proste do teba sypali guľku po guľke a ty si proste bežal dopredu a strieľal po nich. Žral lekárničky jednu za druhou. Ešte si kričal, vieš, že... Naskriptovaní nepriatelia, všetko to je naše proste. Teraz, keď sme pri tom Call of Duty, tak ma napadlo také memečka. To som asi aj vám už posielal do skupiny, ale pre divákov to bolo to, že aké je tvoje zamestnanie, to sa chlap pýtal ženy, že ja som modelka na Instagrame a on pozrel na ňu, že dobre, tak ja som vojak v Call of Duty. Tak, len taká odbočka mala ma napadla. Hej. No dobre, tak dostanem sa ešte k téme, no tak cez tie sviatky, keď sa teda dostanem ku hraniu, tak bude to ten Cyberpunk. Ale ako povedal Dominik, a celkom sa s tým stotožňujem, som rád za ten Game Pass, že fakt je to, čo potrebujem si vyskúšať. A napríklad, odkedy mám ten Game Pass už mesiac, tak som prešiel ten Pelagius Tale, ktorý Dominik teda si rozohral a nechal tak. A to bola dobrá hra. No neviem, nechcem sa ale k tomu nejako extra vyjadrovať, pretože recenziu nájdú aj na našom webe poslucháči. Ale tak ten Game Pass napríklad pre poslucháčov, ak by nevedeli, čo chcú hrať, tak ak máte počítač alebo Xbox a v živote ste si nezaplatili Game Pass, tak teraz je za euro na 3 mesiace, čo je akože úplne že super deal. Keby si tam človek nenašiel nič, tak to euro proste sa dá. A ináč, akože nepotrebujem ani disclaimer, lebo nikto nám za to nezaplatil. Takže to hovoríme, takže... Mňa platí Razer. Tak, no, budem hrať ten Cyberpunk, lebo tak vlastne ani neviem, čo by som si iné zapol. Tiež mám takú tú vyhorenosť, že proste neviem ani, či ma dačo baví. Pustím si Warzone na pol hodinu jednu hru, proste zabijem a dám nejaké čínske dieťa, tak proste som z toho deprimovaný a musím ráno stávať do práce. Čiže nerád si to robím, ja sa chcem hrať, ale proste si tým ubližujem. Potom si zapnem Cyberpunk za 70 € a ten mi ubližuje, ja som deprimovaný. Ale strašne, lebo proste teraz už keď vlastne človek žije v tom bežnom dospeláckom živote, čiže že práca, chvíľka voľného času a v niektorých prípadoch už aj deti, tak je strašné, že vlastne máš trošku času zahrať dačo, asi jak proste niektoré dámy, ktoré stoja pred plným šatníkom so šatami, asi nevie čo obliecť a ty vlastne zistíš, že máš tam 400 alebo koľko hier, buď si kúpil, alebo ten Game Pass, alebo povie, ak si získal a ty si povieš, že ja nemám čo hrať.
Presne. To je úplne akože deprimujúce totálne, lebo vieš, že máš proste konečne čas na to a nemáš to. A vieš, čo je na tom ešte najlepšie? Že potom príde Among Us, čo stojí 2 eurá na mobil a proste ten vyhrá všetky show. Tak ako dovidenia. Tak potom čo chceme vlastne ľudia? Vieš? Musíme sa vrátiť späť do časov Java hier. Ježiš, nie. No, len to nie, prosím. Mali by sme začať hrať RuneScape a vykašľať sa na všetko ostatné. No pokiaľ nehráme nejaké tie facebookové hry a takéto srandy, tak je to OK. Pečenie. Tam boli farmy, kedy si a takéto. No, ježiš, to presne toto, no, to je, ježiš. Farmville tento rok skončil, sa mi zdá. A neviem, či už skončil, alebo že či ešte niekedy koncom roka to má skončiť. A Facebook to konečne, či zinga, či to tam vypína úplne. Tak už nebudeme môcť farmiť už. Ale ináč, toto je téma, ktorá sa začala v poslednej dobe celkom otvárať, že niektoré hry už proste nedostávajú podporu. Aj teraz Halo si písal niečo, že proste už na niektorých konzolách vypínajú tie servery a zostávajú tie hry mŕtve, čo musí byť pre niektorých ľudí taká nostalgická bomba, že už si to nikdy nezahráš. Pri Halo, chvála Bohu, že vlastne existuje tá Master Chief Collection, čiže vlastne keď si chceš zahrať tie hry aj vrátane toho multiplayeru v roku 2020, tak vieš, buď si kúpiš tú Master Chief Collection, čo dneska akože nie je taká drahá kolekcia a máš tam 6 či koľko hier. Ale tak to je, že to je proste, akože ja sa skôr bojím pri tých live service hrách, vieš, jak je napríklad Destiny, čo v kuse omielam, alebo Marvel's Avengers, alebo tie, že Division, alebo Anthem. Vieš, že proste príde ten moment, kedy tá populácia hráčov bude tak nízka, že vývojári si povedia, už kašľame na to a ja pochybujem, že oni budú vydávať nejaké väčšie, že môžeš hrať vlastne offline nejakú tú hru a dovi doplno. Akože je to smutné dosť, ale Mňa napríklad zaujalo, to som pozeral včera, to som odpadol, už keď sme pri tom multiplayeri Xboxe. Tak, skvelá hra. Dominik, ďakujem, stále čakám 2-0, stále, a ešte som sa nedočkal. A ja, nie si sám. A aby som sa vrátil k tomu, tak som pozeral na YouTube taký nejaký experiment, a nie že experiment, ale video o toho vintage gamera. A on v podstate rozbehal multiplayer naprieč všetkými Xboxami. Ide o tú funkciu System Link, ktorú je vlastne už pri prvom Xboxe bola prezentovaná. A to ide o to, že tie hry môžeš hrať kvázi lokálne, že prepojíš konzoly medzi sebou bez internetu a hráte multiplayer, hej. No a on tam prepojil vlastne prvý Xbox, Xbox 360, Xbox One a Xbox Series S pomocou spätnej kompatibility na ostatných verziách Xboxov a hral tam Crimson Skies, to sú tie lietadielka, cez tú funkciu System Link a normálne to fungovalo. Naprieč všetkými Xboxami vlastne vedel rozbehať multiplayer. Takže vlastne Xbox na tom pôvodnom Xboxe to bežalo natívne, lebo však to bola hra, ktorá vyšla na to, len podporovala ten System Link a pri ostatných Xboxoch to bežalo všetko v spätnej kompatibilite, či už 360, či One alebo Series S a úplne to rozbehal. Úplne to bolo také halúzne, že tú hru spustil naraz a na každej jednej konzole vrátane Series S sa spustila v rovnakom čase. To bolo úplne akože fakt také zaujímavé video, že ten multiplayer vlastne funguje naprieč všetkými generáciami Xboxu, že cez tú funkciu System Link. Takže to som tak čumel na to, to bolo fajn. A dneska som to videl, tuším aj IGN o tom písal. Takže taká zaujímavosť, že vlastne ten multiplayer funguje naprieč všetkými Xboxami. Teda ten offline, ako by som mohol povedať v rámci toho System Linku. Takže to bolo celkom zaujímavé. To je niečo, čo by podľa mňa mohlo aj na počítačoch úplne bez problémov fungovať. Aj počítač je počítač. Počítač nemáš generácie. No. PC 2. Tak hej. Ale prekvapilo ma napríklad aj to, že presne aj tento Vintage Gamer, to som ešte tuším minulý rok pozeral, a tam zase rozbehal multiplayer pri PS2 v hre Rainbow Six, alebo neviem už teraz presne, ktorá, a reálne ešte ľudia hrávajú ten multiplayer na tej PS2.
Že už akože nie je to podporované oficiálne Sony cez tie servery, ale len nejakou takou jednoduchou úpravou sa vieš pripojiť na nejaký akože nový server, ktorý si privátny teda a normálne boli tam hráči, hral proti pár ľuďom, takže že je to také zaujímavé, že tá komunita tam stále žije, to je sranda. A keď si ešte keď si zoberieme ten fakt, že vlastne pri PS2 ten multiplayer a respektíve ten online ekosystém bol proste ešte v plienkach a potreboval si ten špeciálny adaptér, ak si mal tú Fed verziu, ktorý sa u nás ani oficiálne tuším nepredával, tak je to také úspevné, že reálne to ešte funguje viac menej. No. Ja som akurát niekedy v lete písal novinku o tom, že nejaká hra, nepamätám si, ktorá má už vypínať servery po roku vývoja či koľko, a hra bola manažovaná na 1000 hráčov, Battle Royale. No, neviem, či vám teda čo hovorí, možno ty Dominik budeš vedieť, ale nepamätám si presne, ako sa to volalo. Nebol to Anthem. A jedna, ktorá vlastne vypla servery asi 3 mesiace po vydaní tento rok a to bol ten Disintegration, či jak sa to... Jasné, no. No a že v dobe aktívneho hrania to hralo 13 hráčov, takže to podľa mňa okrem vývojárov nehral nikto. A ty myslíš Crucible to od Amazonu, ten veľký fail Amazon? Nie. To nebolo od Amazonu. Keď si Jan spomínal tie, akože, že hráme staré multiplayerové hry, tak ja si vždycky spomeniem na ten príbeh, jak vlastne Microsoft išiel vypnúť servery Halo 2 na pôvodnom Xboxe a vlastne došlo to do takej situácie, že taký bol, no proste stav bol taký, že ostalo nejakých 8 hráčov, ktorí proste dookola hrali bez toho, aby vypli konzolu. Jasné, no. A vlastne tým držali tie servery ešte nažive, že vlastne oni hrali v kuse, alebo mali zapnuté konzoly, no a vlastne potom jednému proste vypadla na chvíľu elektrina, druhého proste vykoplo internetové pripojenie, tretieho lalala, všetci nakoniec odpadávali a nakoniec ostali dvaja. A jeden ešte spadol a potom toho posledného len bootlo proste zo serveru a tak vlastne vyplo celú multiplayerovú podporu tej hry. Takže oni týždňov proste držali ten multiplayer, ešte fungovalo vďaka ním a potom už sa to celé skončilo. Hej, to viem, to si pamätám, že toto som niekde tiež čítal, no. Ale je to také zaujímavé, že ešte tá komunita tam stále držala ten server nažive a nakoniec to kaplo. No. A poďme teraz na rok 2021. Povedzte mi, na čo sa tešíte v pocovidovom roku? 2-0. Aby som iba dal Roba do správnej miery, tak má sa to volať Next. Anthem Next. Lebo túto hru mám iba kvôli Dominikovi. Pre nič iné, len Dominik asi v 5 podcastoch po sebe hovoril, ako sa teší na verziu 2.0. No? Tak som si tú hru kúpil. Prišiel som na to, že tá hra vôbec nemá zvuky. Absolutne bez zvuku. Počkaj. Ja vidím, že som nekázal, že si to máš kúpiť hneď. Ja som ti kázal, že príde verzia Next, takže... Ale ty si to hovoril tak, že ona príde budúci týždeň, vieš? V podstate. Neprišla. Ona chodí už, stále chodí. Ešte stále nedošla. A teraz nedávno hlavný vývojár Anthem Next prešiel, dali mu na starosti vývoj nového Dragon Age, takže... Takže keď robíš na Iron Man vesmírnej veci, tak určite úplne v Dragon Age budeš vynikať. No. Možno prinesie nové nápady, nikdy nevieš. Nikdy nevieš. Bodaj byt. No však čo, budeš lietať na drakoch, no čo? Elektrických drakoch. S turbinovými motormi. Kryptonických drakoch. Si budeš upravovať draka, hej, dáš mu túto nejakú turbínu, hej, tam nejakú raketu, vieš. Treba. No, späť na Zem, rok 2021. Poďte. No ja dúfam, že bude už aj nejaký hardware na sklade niekde, aspoň trošku, za aspoň nie 50 eurový príplatok, či 50% príplatok. Ale ty máš Playko 5, ne? Ja hovorím o grafických kartách. Takže nie, no 2021 z mojej strany ja vôbec netuším, čo má výsť, absolútne. Ak vyjde Horizon, budem skakať od radosti, ak nevyjde, tak budem čakať. Dying Light už čakám rok, ešte nič, pokračovanie 2 rokov. Takže ja nemám nádeje do budúceho roka, budem rád, keď mi príde, hovorím, tá grafická karta, čo som si objednal, dúfam, že ešte niekde začiatkom, alebo aspoň do jary. A
to je všetko. Ak sa toto splní, tak budem spokojný s herným rokom 2020. Keď mi príde, to je dobré. Keď mi príde grafická karta, keď tento svet neskončí. Keď neskončí skôr, ako mi príde karta. Ľudia, majte nízke nároky, lebo budete sklamaní, verte mi. Do 2020 sme tiež išli plný očakávaní. Aj, no. A potom prišlo Last of Us a polku hry sme nehrali za Eli a dobre. Ale ja tu mám ináč akože také podozrenie, že u mňa akože osobne je to skôr kombináciou sklamaní, ale aj tým, že som asi starý na to, aby som bol hypovaný, akože, takže že by tie hypy uspokojili moje očakávania. Vieš čo som si všimol, že mňa možno, že takedy viacej bavia tie hypy ako samotné hry. Že vlastne už skončí ten hype a reku, dobre, mám doma tú hru a reku, veď nemám ani čas ju hrať, vieš, a koniec, čau. Čauko. Ale máš ju tam vystavenú. Hej, mám ju tu, proste som spokojný, tak som sa zviezol, tak som si púšťal každý deň toto techno, dark, všetko, cyberpunk a teraz už to vyšlo a už ma to nebaví. Keanu Reeves. Ináč úžasné na tvojom internete je, že ja aj tú krabicu vidím 15 FPS. Ale hej, ale ináč akože pravdu máš, ale to skôr v mojom prípade je to tým, že keď dostaneš nejakú hru na recenziu a vieš, tiež proste je to hra napríklad, na ktorú sa tešíš a teraz musíš ju prejsť vlastne za týždeň a také, že tak by som si aj užil, keby sa dalo, ale tak vlastne nemôžem, tak idem ju hrať, no. To je najhoršie na tom, no. To je najhoršie, no. Preto som napríklad aj nechcel. Jeden z dôvodov, prečo som nechcel recenzovať Cyberpunk, druhý bol ten, že som si chcel počkať na natívnu next-gen verziu a zdá sa, že dobre som spravil tady. Ale nič nie je okrem, počkaj, Horizon si hovoril a nič viac? V podstate tam už ani neviem, či tam je tam niečo pokračovanie, asi nie. Ja si myslím, že ten Horizon asi, keby vyšiel, by bolo fajn a hovorím, neočakujem veľa, pretože stále je tu korona, budú určite odklady a netreba mať vysoké nároky. Radšej sa nechám prekvapiť, ako byť potom sklamaný, takže za mňa tak, no. Verím tomu, že hlavne čo sa týka hardveru, a to sú grafické karty, či už od AMDčka alebo od NVIDIA sa dostanú aj k normálnym zákazníkom. Taktiež procesory od AMDčka sa dostanú vôbec do skladov. A kontroly. No, konzoli to je druhá vec. Playko by bolo fajn, keby na jar už ostalo, že všetci si ho kúpia a ešte tam bude pre ľudí, čo prídu do obchodu a povedia si, asi si to zoberiem, vieš, proste. To by som bol ozerať, ale... Čakám tak júniu, že taká situácia nastane. Keď som sa na to tak reálne pozrel, tak tiež si hovorím, že možno k letu alebo po lete už bude tá situácia taká, že nájdeme v tých regáloch, ale dovtedy ťažké. No, mňa sa tí susedia nedávno pýtali vlastne v nedelu, že či teda očakávate na jar tie konzoly. Hovorím, ak ju ozaj chcete, tak si už teraz ju objednajte a budete radi, ak ju dostanete. To je môj osobný názor na u Xboxu je to určite jednoduchšie, ale tiež to nie je bohvie čo, takže... Ale tam už počítam, že na jar budú skladovky. To už počítam. Aj. Tak jest. No. Hlavne, aby sa toto trošku skonsolidovalo, že bude dostatok všetkoho, aby si každý mohol kúpiť originál v obchode za výrobcom určenú cenu. Nie 800 eur. No, to je bolo. No, Jano, ty? Ty si taký pesimista, jak ja. Čo? Nemám. Jediné, čo je potvrdené a dúfam, že sa to nejako nezmení a čo aj verím, že príde, tak to je vo februári ten Little Nightmares 2. Tak na to sa akože teším, to si určite zahrám, jednotka bola skvelá. Ale potom tam nemám, mám tam možno ten God of War, ale ten pochybujem, že budúci rok proste dorazí, tomu moc neverím. Ale nemám. Budeme radi, keď ten Horizon vyjde. Skôr vidím, že asi ten Horizon ako ten God of War. A skôr sa teším na to, že čo akože oznámia v priebehu toho roka, že
či Microsoft, či Sony, že aby som mohol zase naskočiť na ten hype train, lebo ako povedal Ľubo, že mňa baví viacej ten hype train ako ten výsledný produkt, lebo presne som si púšťal techno pesničky, vieš, baby, one, cyberpunkové, toto, hento, pozeráš, počumuješ, tešíš sa a potom, no, si taký mierne sklamaný možno. Ale ja už som povedal veľakrát, že ja už to tak nejak neberiem, že sa tak nejak veľmi teším na tie veci a v zásade asi robím dobre, lebo potom ma obchádza aj tie veci okolo Last of Us, povedzme, a aj ten Cyberpunk, že idem si ešte celkom dobrú vlnu a je to také potom pohode, takže asi Little Nightmares 2 je taká moja hra, ktorá by mohla reálne výjsť a myslím si, že ma to bude aj baviť. Takže, ale nejaké veľké očakávania nemám na ten budúci rok. A asi príchod tých grafických kariet od Nvidia, že vymením tú 2000 a dám tam 3000. No. Ale kedy to bude, tak to ešte je otázne. A či to má vlastne ešte význam zatiaľ teda, lebo okrem Cyberpunku tam to nie je nejaké teda, že must have. Takže a Cyberpunk do tej doby určite prejdem, takže možno na druhý raz, že si to ešte dám, ale zatiaľ... Ty máš aspoň počítač, hej? Ja ho mám doma v krabici, čo mi teraz poprichádzal posledné dní, takže nechýba len grafika. Ja rozmýšľam normálne, že to zložím, všetko, len aby som doma nemal 30 krabíc a celú tú bedňu potom zloženú schovám do krabice od... Case. Ale po slovensky sa to ako od skrinky. Od bedničky, no. Od bedničky. Tak to si môžeš urobiť také vianočné skladanie, ale nie, to by ma zase nebavilo, že to poskladám a nemôžem to zapnúť, vieš. Alebo teda... Toto mám strašnú dilemu, že môžem to poskladať teraz a však grafika je len... Hej, no však to... Robík jeden a hotovo v podstate, hej. Ale zase druhá vec je, že tu mám 30 krabíc v izbe a neviem čo s tým, že dívať sa na to, ako ma to znervozňuje. Neviem, uvidím. Budeš zatiaľ na onboardke. No. A čo tam budem robiť? Pozerať YouTube, nie? No. Podcasty na Gameside. Budeš pozerať, ako niekto iný hrá hry. Tak. Twitch ti tam pôjde na 60 FPS. Jasné. Z toho som vyrastol pred 10 rokmi. No, dobre, Ľubo, ty? Tak určite sa teším na začiatok roka na Medium, že konečne taká next gen hra na to nové Series X. Som zvedavý, čo to tam príde, akože i keď nemám veľmi rád hororovky, ale tak vyzerá to zaujímavé, že by mohlo prekvapiť. A potom už len také, no, už druhý rok po sebe budem čakať na Elden Ring, čo sme sa tento rok ani len nedozvedeli, či vôbec za čo sa ešte deje. A už si spravil aj Praying Circle? Že sa modlíš každý večer, že videl Elden Ring. Ja už som strátil vieru normálne, som sa stal ateista. Ale posledne som čítal na Twitteri, že nejaké nové správy by sme čoskoro mali, nie, pri tej hre očakávať. Akože ja čítam ináč po internete, že a to aj zo pár ľudí naznačovalo, akože takých, čo majú také informácie, že vlastne tá hra je viac menej už skoro dokončená. že nechcú mať nejaký dlhý marketingový cyklus, takže ja by som akože kľudne si vedel predstaviť, že tá hra budúci rok vyjde. Ale prečo tento rok nedali nič vedieť o nej? Žiadne gameplay video, nič, totálne. Tak ako sme skončili rok 2019, tak sme sa v roku 2020 nič nedozvedeli v podstate. Ale tak možno, vieš, možno tam ide skôr o to, že si neboli istí, že kedy tá hra bude dokončená práve kvôli covidu, tak vieš, nechceli nejak robiť... OK, tak ale 4 screenshoty alebo dačo by tiež akože nerozbili internety. To sú líky. A keď sú oficiálne od vývojárov, tak nie. Tak to sú oficiálne líky. No a potom ma ešte napadá, že tá Diablo 4 v akom je štádiu, že to by tiež už tento rok by sa mohlo relatívne ukázať medzi hráčmi. Ja tému Diablu neverím. To sa odložilo na telefóny. A podľa mňa skôr ten Overwatch 2 vidieť na budúci rok. Diablu moc neverím ani ja. Že by... Ale nebudeme ti kaziť ilúzie, Ľubošek. No a potom predsa to najdôležitejšie nakoniec Hellblade 2. To takže neviem. Aspoň ku koncu roku dúfam, že by to mohlo výjsť. Ale že tam tiež zatiaľ neukázali nič, tam ukázali nejaký CGI trailer proste minulý rok. Alebo minulý rok. Minulý rok pri predstavení konzoly. To bol ten in-engine trailer. A povedz mi, ktorý film alebo hra, čo nie je romantická komédia, má iný ako CGI trailer.
Ale ono to práve, že to, že ten Hellblade nebol CGI, ale to bol, že nejaký in-engine, či jak to bolo označené. Boh vie, že čo to znamená. A nejaký target, vieš, akože render, že čo by sme chceli, ako by sme chceli, aby tá hra vyzerala. A potom zistíš, že... Pokiaľ nevidím originál gameplay, tak je všetko pre mňa CGI. Ale fakt. A potom vidíš originál gameplay? A tak pri tom Hellblade by sa možno nebalo ten vizuál, že aký bol prezentovaný vlastne aj tam, že by mohol byť aj v konečnom produkte. Podľa mňa to nebolo až také, že niečo, čo by som si povedal, že to nie je možné. A nové konzoly sú dostatočne výkonné, takže... Ťažko povedať. A toto je tiež ďalšia vec, na ktorú sa teším na budúci rok, že už keď začne prichádzať ten ozajstný next gen, či už od toho budeme čakať niečo lepšie. Nebude ešte. To ešte príde niečo iné ako Playko 5, lebo to sa dosť ťažko zhaňalo a mám to. Ale pre teba všetko, Robo. Pre teba všetko zožnie, Dominik. Nie. Aj Anthem 2.0. Podľa mňa next gen hry ešte nie. 3050. Asi sme si ustanovili už zo pár podcastov dozadu, že Next Gen sa začne v roku 2022, akože skôr nie. Áno. Budúci rok bude taký, že jednak ten COVID do všetkého pošlal, zároveň proste nikto, teda nie že nikto, ale málo štúdií si dovolí vydať akože hru, ktorá bude šitá na mieru Next Genu, lebo vieš, akože stále máš 100 miliónov zákazníkov na 4 PlayStation, na 50 alebo koľko miliónov na Xbox One. A to nenecháš len tak. Čiže 99 miliónov 999 999, lebo ja som svoje predal. Ale tým si získali ďalšieho hráča, vieš? Vidíš? Matika teda, aby som sa dostal ešte k tomu najdôležitejšiemu, čo som chcel povedať, tak na budúci rok ma hlavne ešte zaujíma, čo prinesie tá akvizícia ZeniMaxu cez Microsoft, lebo tam akože teraz ako človek, ktorý vlastní čisto Xbox, sa ma to konkrétne dotýka, že čo to bude znamenať pre hráča Xbox konzol a počítačov, vlastnenie týchto 8 štúdií. Podľa mňa Starfield vyjde na budúci rok. Lebo aj Howard má rád tie krátke marketingové cykly, kedy on predstaví hru v lete a vydajú hneď na jeseň. Ale nejde mi tak ani o dátumy vydania, ale o to, že čo to bude znamenať pre PS-ko, tieto značky. Ja na to svoj názor mám a môj názor je, že Starfield bude Xbox PC, dovidenia, ale beriem, aj keď niekto so mnou nesúhlasí, proste to môj názor, takže pre mňa nedáva zmysel, že by Microsoft púšťal hry na PlayStation momentálne už. S tým bol súhlas. Lebo proste 7,5 miliardy investuješ, keď chceš rozvíjať vlastný biznis, nie keď chceš podporovať konkurenčný biznis. Ale to je môj pohľad, takže nechcem sa staviť teraz, že zjem si vlastnú topánku alebo nejaké podobné hlúposti, keď sa milím, ale tak vieš. Ale povedz mi, prečo niekto vyhodil 7,5 miliardy a zachoval status quo? Pozri, akože ja vždycky používam príklad Netflixu a Disney. Proste Disney stiahlo všetky svoje filmy a seriály z Netflixu, kde mali milióny, desiatky miliónov zákazníkov, kde dostávali proste nejaké peniaze a namiesto toho začali budovať vlastnú službu. A tým obsahom, ktorý stiahli z Netflixu, ťahajú ľudí k sebe. Čiže toto používam presne ako príklad toho, že prečo. Ja nehovorím, že s tebou nesúhlasím, ja som len zvedavý, že ako to dopadne. Pretože sám Spencer povedal niekoľko verzií vecí, ako napríklad, že proste on nevidí význam v tom, aby mal nejaké vlastné značky, ktoré nemá konkurencia. Ešte potom kúpia 8 štúdií, ktoré relatívne by dávali zmysel, že budú to exkluzivity pre jeho platformy. A hlavne akože od Microsoftu začali proste vychádzať také správy, že jeden povedal jedno, druhý povedal druhé, tretí povedal tretie. A nakoniec vlastne štvrtý povedal to, že pokiaľ tá dohoda nebude kompletne uzavretá, čo vlastne sa má uzavrieť v prvej polovici budúceho roka, tak vlastne nič. A podľa mňa proste preto Bethesda tento rok bola tak ticho, lebo oni už podľa mňa od leta sa to určite ťahalo, tie nejaké rokovania, lebo Bethesda mala mať tento rok normálnu E3 konferenciu, potom sa zrušila aj trojka, oni povedali, že nebudú mať ani žiadnu náhradnú konferenciu, no a predpokladám, že to asi bolo preto, že už vedeli, že niečo sa kuje, a nemalo ohlasovať. Čo? Hej, ale hovorím, tu už záverečné fáze, lebo jedna vec je proste, keď akože nejak kažuálne, vieš, akože skúšaš, že či by to šlo, či by to nešlo, ale už keď sa dostaneš do tej fázy, že OK, máme nejakú rámcovú dohodu, že hej, ale ideme ešte dohodnúť detaily, tak oni podľa mňa budú ticho vlastne až do prípadnej E3 na budúci rok, že
na E3 na budúci rok bude nejaká spojená konferencia Microsoftu a Bethesdy a vtedy už môžu proste začať predstavovať. Takže. Ale akože bude to fascinujúce sledovať, akože toto bude asi jeden z najväčších takých akože topikov na budúci rok, čo sa týka herného biznisu. Okrem toho, že EA kúpilo Codemasters. RIP. Takže tak. Ale jo, však napríklad Star Wars bol nový dobrý. Bol, no. Ako zase na druhej strane, keď si mám vybrať medzi Take-Two a EA, tak asi si nevyberiem ani jedného, ale je to to, čo to je. Ste rozmazaní. Hej, však ja viem. Však ja počkaj, ja dneska akorát som písal, lebo vlastne máme počas vianočného a medzisviatkového obdobia niekoľko článkov nachystaných a boli tam akože aj najočakávanejšie hry jednotlivých redaktorov. A keď som to dneska písal, ja som sa pozeral na ten release kalendár na budúci rok a ja som normálne akože, ja som nechápal, že čo sa deje, že nevedel som nájsť proste 5 hier, ktoré by boli také, že OK, proste na týchto 5 hier sa teším. Akože fakt som nechápal. Ja som tam normálne musel škrabať hry, také čo možno vyjdú 2021, možno nie. To je Ale najhoršie na tom. nevyjdú. A nakoniec som našiel proste, že Halo Infinite, lebo aj napriek tomu, čo sa stalo v júli, sa na Infinite teším. Proste našiel som tam tú Harry Potter hru, čo má vyjsť na budúci rok. Ale proste fakt ja akože, ja neviem, na čo sa teším na budúci rok. Vlastne Ja som tiež hľadal. A teraz neviem, či je to tým, že vlastne kopa hier nie je ohlásená, ktoré vyjdú na budúci rok, alebo či je to tým, že fakt akože to bude budúci rok také sucho. No podľa mňa každý sa bojí, vieš, priznať, že či to bude na budúci rok alebo potom. Tam vidíš mesiace, že tam je nejaký podiel tých hier, že to sú asi určite a potom už to začne od toho mája tak riedka a od polky roka už je to také, že možno, vieš, takže ja si myslím, že kopa hier tam ešte pribudne, ale tiež som mal problém tam naškrabať nejaké hry, takže tiež... Takže vieš, tam dal také, že Everwild alebo ten Hellblade 2, lebo na Hellblade 2 sa fakt teším, len ja som akože výrazne skeptický voči tomu, že tá hra príde na budúci rok, len čo tam iné dáš, akože čo tam dám, ja fakt akože čo Call of Duty 450, alebo ja neviem čo, vieš. Call of Duty Worm bol. Neteším sa na Call of Duty na budúci rok, lebo ho mali vyvíjať Treyarch a tí museli rýchlo vydať tento rok Call of Duty, čiže tam bude zase niečo. No budúci rok vyvíja Infinity Ward, Modern Warfare 2, vidíš. Je tu tá šanca, ale Sledgehammer ešte z toho vypadli kolobehu tento rok, takže uvidíme, kedy sa do toho vrátia. Sledgehammer z toho úplne vypadli a ja som aj teraz proste skúmal ten vývojový cyklus tých Call of Duty hier a momentálne to vyzerá tak, že vlastne Infinity Ward a Treyarch sa budú striedať, ale Sledgehammer a Raven Software budú vlastne akože podporné štúdia, ktoré budú pomáhať jeden rok jednému, druhý rok druhému. Tak ale Raven aj boli podporné, iba Sledgehammer boli primárne. A vlastne Sledgehammer bol degradovaný minulý rok na podporné štúdio, chudáci. Gratulujeme. No ale však dobre to dopadlo, však odišiel tam zakladateľ, založil si nové štúdio a teraz odhalil tú hru Callisto Protocol, čo vlastne bude Dead Space 4 neoficiálny. Z PUBG prostredia. Čo? Tá z PUBG prostredia? Takže ja nemám všetko, čo tá hra má spoločne s PUBG. Akože to mi príde len také, že... Možno bude takisto rozbitá aj po tých rokoch, vieš? Ako PUBG. To bude, vieš, akože nejakom lore tabe v hre, že je rok 2030 po tom, čo sa všetci vyvraždili v PUBG zápasoch, ostal jeden jediný, ktorý išiel na Mars, tam ho zajali a to budeš ty, ktorý budeš utekať z tej onej, či z Callisto. To bude prepojenie na PUBG, asi toľko k tomu. Preboha. Ale tá hra tiež má prílež 2022, takže no budúci rok, keď sa nesmí zrak, tak budúci rok bude dosť na prd, čo sa týka hier. Hej, ale keď sme to sledovali vtedy spolu, tak ty si hovoril, hej, to je to z toho PUBG, ja sa dívam, typek vo väzení, asi kulák, alebo čo. A zrazu, vieš, za ním prišiel a sa ňom. Ale vieš, jediný dôvod, prečo som vedel, že to je z PUBG, je to, že som videl názov štúdia na začiatku traileru a som vedel, že oni robia na nejakej hre, ktorá sa má odohrávať vo svete PUBG. Čiže to tiež akože podľa toho, čo som videl na tej obrazovke, sa mi to nepozdávalo, ale pozerám, že Striking Distance
a vedel som, že kto je v tom štúdiu a kto ho založil, takže to tiež len podľa toho. Takže tak. Neviem, prečo som povedal Gulag, keď to bolo Warzone, ale to je jedno. Ty chceš len ten Warzone hrať. Som ho ináč stiahol na Playko 5, ešte sme ho nehrali, tak si nájdete chalani čas medzi sviatkami, lebo inak to vymažem. Sa ti to zmestilo na pevný disk? Úprimne neviem, či to mám na tom alebo na externom, lebo ja tam mám externý disk na 1 terový externý disk na PS4 hry. Nech mi to zbytočne nezaberá miesta na tie PS5 hry, ktorých je neurekol. A neviem kam ich, takže tak. Takže tak. Dobre. Takže tak. Asi to ideme zabáliť. Či ešte máme dať čo zaujímavé? Nie, ale rozmýšľam, že či všetci už povedali svoje predikcie na rok 2021. Všetci. Hej. Aj ty. Hej, no ja som si uletel. O rok o takomto čase Elden Ring. Keď nebude, bude vzbúra. Tomu ver. Budeme hatesite.sk. A jaké má to plat... Článok ľubo. From Software sú neschopáci. A na aké platformy to dali? Na všetky a bolo Na to hlavne všetky. promované na Xboxe. Bo už si to nevybavujem úplne, ty kokos. Musím si normálne pozrieť nejaké video Však na to. to jeden trailer. Jeden trailer, no. Že aby som sa do toho... 2018, 18. no? Nie. Nie, 19. Hej. Že keď niekedy čítam tie komentáre pod tými článkami, tak my sme hate site, tak či tak. Jano hate site Xbox, ja hate site všetko, Dominik hate site PS. A vieš, čo ti na to poviem ja, že Nie, ľubo, to nie je love site, všetko. Ja sa snažím byť objektívny. Aj za cenu neviem čo. Ty by si aj zanadával na niekoho, ti to je ľúto, vieš. Normálne, akože keď sme písali tieto koncoročné články, tak akože najhoršia hra roku 2020 sa mi najťažšie písala, že nechcem nič hejtovať. Ja som to ešte nevyplnil. Ozaj, Dominik, kedy máme deadline? dneska. Včera. Stíhaš. Keď to zajtra napíšem. Tak ťa nezabijem. Dobre. Len to musí mať 2000 slov. A musíš to vydať sám. Musí to byť tak. Ináč ja píšem recenzie na jednu šupu. Proste ja to buď dám zo seba von naraz, alebo vôbec. A to musíš, lebo keď nepíšeš, tak stratíš niť potom. Presne tak. Tiež to nedelím. Ja väčšinou akože napíšem naraz a potom ešte, ak ma niečo napadne pri korekcii, keď si robím, tak to tam pridám, ale tiež asi naraz. To je také. Ale že musím to naraz napísať na jeden krát a potom už buď doplním, nedoplním, vymažem, nevymažem. Treba zodpovedne pristupovať k svojim povinnostiam. OK. Keď ma začneš platiť, tak potom budem viacej. Budem sa Dobre. povezať. Asi to nebudeme ďalej naťahovať, lebo už sme tu niečo cez hodinu, ak nie aj hodinu a pol. Hodina 26. No, takže si myslím, že je asi najvyšší čas proste nechať aj poslucháčov, aby teda išli... Pozrieť sám doma. Aby si išli pozrieť sám doma, po prípade s niekým si pozrieť sám doma. Alebo zahrať mi naozaj. Alebo niekto bude sám doma, pozerať sám doma. Alebo niekto bude sám doma hrať Cyberpunk. Tak hlavne nech všetci prežijú tie sviatky v zdraví a v šťastí. A netreba sa hnevať za všetko, čo prečítate na internete, hej, takedy treba všetko brať aj so satírou. Teda aspoň niečo. A teda týmto sa s vami lúčime. Dnešný podcast Vidcast bol pod číslovkou 60 a je teda definitívne koncoročný, takže do konca roka sa už neuvidíme a nebudeme počuť. Samozrejme budeme v tom pokračovať aj na nový rok. Keď sa neskončí svet, alebo neskončíme v nejakom onom postapokalyptickom svete, ktorý bude náhodou smerovať na svet PUBG. Takže dneska som... Okay. Jo, dneska tu bol so mnou Jano. Ahojte, držte sa. Robo. Ahojte. A Dominik. Čau. Takže vidíme sa alebo počujeme sa na nový rok. Veľa šťastia. Ahojte. Mier.